Šéf národniarov Andrej Danko, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo a to isté platí aj pre podpredsedu liberálov Branislava Gröhlinga. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň, prajem. Páni, začneme takými troma úvodnými otázkami, ako to už v tejto relácii býva zvykom. Zuzana Čaputová nebude kandidovať. Postavíte na budúci rok vlastného kandidáta, pán Danko? Chcel by som, aby to bol opozičný, ale ak sa nedohodneme v opozícii s Hlasom a Smerom, tak to bude kandidát za Slovenskú národnú stranu. Máte už aj, ak by ste sa dohodli v opozícii, ja poviem tri mená, ktoré tak rezonujú na slovenskej politickej aj mediálnej scéne. Ivan Korčok, Ján Kubiš, Peter Weiss. Ani jedno nie je. Meno presano sa. Čiže ani v prípade dohody s Hlasom a Smerom? Andrej, ja mám pred sebou jeden cieľ, dostať Slovenskú národnú stranu do parlamentu. To sú pre mňa predčasné otázky, budú aj eurovoľby, ale pre mňa je dôležité, aby vznikla vláda 1. októbra, ktorá tie problémy, ktoré ste naozaj presne a adresne pomenovali, pretože tu hrozí zdvihnutie hypoték, takisto zdražovanie cien energií, aby prišla vláda, ktorá tu nebude robiť metodou pokus omyl, aby tu neboli amatéri Sulík, Matovič, Kolár, ale aby tu prišla normálna vláda. Ak tá vláda zostaví normálny rozpočet a budeme sa baviť o prezidentskom kandidátovi, SNS je schopná sa dohodnúť, ale určite tieto budeme mená hovoriť u nás aj o vláde, aj o spojeniach a budeme sa baviť otvorene aj o tom, že či prieskumy ukazujú na isté spojenie, že či je to to, ktoré máte možno vy na mysli. Tá istá otázka pre vás, pán podpredseda Gröhling. Čo sa týka prezidentského kandidáta prezidentského teraz, samozrejme. Momentálne neuvažujeme nad nejakým menom. Samozrejme, že by sme boli radi, aby to bol človek, ktorý bude pokračovať v hodnotách pani Čaputovej. Ak sa rozhodne pán Korčok, tak určite podporíme pána Korčoka, lebo si myslím, že to je človek, ktorý naozaj kontinuálne bude Slovensko vedieť smerovať na západ. Bude to liberálna, slobodná krajina, bude to demokratická krajina a nebudeme tu sa pozerať niekde na Rusko, tak ako je veľmi blízko tu pánovi Dankovi a pôjdeme naozaj tým správnym smerom ako Slovensko, pretože všetci chodíme či už študovať, alebo cestujeme, alebo sa snažíme žiť tým západným spôsobom života. Pán Danko, okrem teda prezidentskej kandidatúry okrem Medvedeho rezonovali na Slovensku uplynulý týždeň aj výroky Viktora Orbána. Vy ste sa v minulosti netajili tým, že Viktor Orbán je váš vzor. Veľmi vás klamal váš vzor, keď povedal tie výroky, ktoré povedal uplynulý týždeň? Ja som sa jasne aj tu v tomto štúdiu vyjadril, že také výroky nepatria do tohto obdobia, že chcem, aby Maďari, Slováci, Poliaci a Česi práve tomu Bruselu a tej amerikanizácii, pretože nie všetko zo západu je dobré. Pán Gröhling, západ na nás kašle, určite nám nebudú dvíhať dôchodky a my ich nezaujímame. A ja som vždy hovoril, že chcem najlepšie pre Slovensko, to, čo je najlepšie. K pánovi Orbánovi som jasne povedal, že má svoj pohľad na dejiny. Ja nesúhlasím s tým, že Slovensko je odtrhnuté územie. Nikdy žiadne veľké Maďarsko nebolo, bolo to Uhorsko. Maďari urobili veľa chýb po roku 1867, po rakúsko-uhorskom vyrovnaní, ale myslím si, že nie je na mieste sa vracať do minulosti. A ja ako predseda SNS som povedal, že nesmieme opomínať obete maďarizácie ako Černovú a mnohé iné. Takže verím, že takýto slovník sa nebude opakovať. Ja som ho z jeho úst nepočul a verím, že toto máme za sebou. Ja vám budem oponovať, ako ste správne spomenuli, sedeli ste tu pred pár dňami v tomto štúdiu práve v relácii s Ďurďom Dimešim, ktorý hovoril, že Orbán nehovoril o odtrhnutých, ale o odčlenených územiach, čo je fakt. To bolo výsledkom trianonskej zmluvy, že Rakúsko, po rozpade Rakúska a Uhorska, Uhorsko prišlo o niektoré územia a Slovensko sa stalo súčasťou Československa. Viete, prečo sa na to pýtam? Pýtam sa na to preto, lebo zopakujem tú otázku. V minulosti ste sa netajili obdivom k Viktorovi Orbánovi. Preto sa pýtam, ako môžete niekoho obdivovať, kto spochybňuje, ak teda povedal to, čo povedal, existenciu tejto republiky. Viktor Orbán urobil veľký kus práce pre Maďarov. A ja som vždy hovoril, že Viktor Orbán to, čo robí pre Maďarov, je pre mňa motivácia, aby som raz mohol robiť pre Slovákov. Keď idete na Balaton a porovnáte si ceny potravín, keď si porovnáte ceny energii, tak je čo sa od neho poučiť. A to neznamená, myslíte, že napríklad ak po plynovej a ropnej kríze, keď zastropovali ceny benzínu, ktorý potom nebol, lebo jednoducho došiel,
alebo na zničené médiá v Maďarsku. Či chcete, či nie, Maďari a Poliaci robia šikovnú zahraničnú politiku a Slovensko stagnuje. Len hovoríte o domácich aspektoch. Ale ja hovorím, že na zahraničnú politiku. Neexistuje ideálny človek v histórii. Aj od Gustava Husáka sa je čo učiť. Prežil obdobie zavretia v base, obdobie prezidenta. A takisto je to u Orbána. To neznamená, že je dneska pre mňa nejakou modlou, ktorá robí len dobre. A potom je robil nás celkú slušnú politiku normalizácie. Ale áno, a zatváral politických oponentov. Ale zažil oponentov. Úspech aj pád. A ak sa budeme baviť o školstve, bez Husáka by sme školy nemali, či sa vám to budeme páči, sa baviť či aj o školstve. A preto chcem povedať tak. Ja sa od každého snažím naučiť niečo. A len človek, ktorý sa chce vyvíjať ďalej a pomáhať, musí vnímať toto okolie. Viktor Orbán, som povedal, v mnohých veciach pre Maďarov, či školstvo, či šport, či energetika. Pozrite sa na diaľnice, pozrite sa na pomoc domácnostiam. Naša vláda nezvládala pomoc podnikateľom s cenami energií. Pán Danko, Maďarsku také problémy nemali. Nejak zabúdate na to, že ste boli súčasťou vlády. Ja mohli ste stavať roky diaľnice, mohli ste stavať školy, mohli ste stavať ihriska, len nejak sa to nedialo. Nie, ja sa k tomu ohradím. Keď pôjdeme von, ukážem vám túto na Bajkalskej za domov športu telocvičňu, ktorú sme postavili my cez Hádzanársky zväz. Môžeme hovoriť o fonde na podporu športu. Môžeme hovoriť o mnohých veciach, kde sme aj v športe urobili veci. Ja som diaľnice na starosti nemal, ale máte jednu vec, máte absolútnu pravdu. Ja si myslím, že ďalšia vláda sa musí zakúsnuť do diaľnic. Táto vláda neurobila škoda, jeden projekt. Len škoda, že to neurobila ani jedna vláda teda za posledných 30 rokov. Pán Gröling, vnímate slova Viktora Orbána ako reálnu hrozbu alebo skôr ako snahu pomôcť niektorým stranám pred predčasnými parlamentnými voľbami? Na Slovensku myslím teraz SNS, Smer, ale aj maďarské politické strany. Pán Danko sa chce učiť od politikov typu Orbán alebo Putin, tak ja sa budem radšej učiť od politikov, ktorí sú na západe, ktorí majú západné demokracie a liberálne krajiny. A toto vyjadrenie ani nie, že nebolo nevhodné, toto vyjadrenie vôbec nemalo prísť zo strany pána Orbána. Voči tomu sa treba úplne hrubo a tvrdo ohradiť nejakým spôsobom, lebo my sme samostatná to republika. Urobil aj rezort diplomácie, my sme suverejná republika, ktorá je súčasťou Európskej únie, ktorá je súčasťou NATO a máme nejaké dohody, ktoré by mali platiť. Ale presne takúto politiku, akú robí pán Orbán, tak túto politiku chce robiť aj pán Danko a túto politiku robí aj pán Fico. To je taká politika diktatúry, alebo korupcie, alebo rozkrádania, alebo neschopnosti. A potom, keď túto politiku chcete niečím prekryť, tak práve vyťahujete takéto témy a útočíte na Európsku úniu, útočíte na NATO, útočíte na menšiny, alebo u nás na prezidentku. Viete, pre mňa je veľmi vtipné, keď na jednej strane pán Danko obdivuje pána Putina a hovorí o tom, že Rusko nie je v podstate agresor a že nejaké, teraz ste mali dokonca aj taký status, že tie východné územia, ktoré okupuje Rusko, že by Ukrajina sa ich mala vzdať a mala by ich dať Rusku, tak ja nerozumiem, že prečo na jednej strane takýmto spôsobom chválite Putina a toto sa vám páči, že by suverénna krajina mala odovzdať nejaké svoje územie. A na druhej strane, keď vlastne to isté povie Orbán, tak vy vystupujete akože za Slovensko a bijete sa do hrude nejakým spôsobom, lebo to je to isté. A toto je ten váš pohľad, že tam sa vám to páči a tam budete rozprávať, lebo je to nejaká populistická téma. A na druhej strane nebudete odsudzovať Orbána. No tak buď sa vám páči Putin a chcete, aby krajina odovzdala svoje územie a v tom prípade neviem, čo tu obhajujete, alebo sa vám páči Orbán a v tomto prípade musíte povedať, že niečo také v Ukrajine sa nemôže diať a že Rusko nemôže okupovať toto územie. A to je tá falošná vaša politika, že raz idete tam a raz idete tam a nie ste nejako konzistentní a idete podľa nejakých tém. A toto bude aj potenciálna politika. Ak náhodou, že zostavíte vládu a dostanete sa do parlamentu, tak ja si to viem teda fakt predstaviť, že to bude Smer, že to budete vy a že to bude republika a potom ten posledný nech tu zhasne. Pretože jediné, o čo vám ide, je, aby ste nejakým spôsobom rozkradli túto krajinu a potom ju ešte aj predali do Ruska, že to je taká tá vaša filozofia, ktorú chcete dosiahnuť a ktorú ste vždy robili. To aj musím, pretože viete, čo je falošné, pán Gröling? Povedzte. Ukážem vám fotku Korčoka a vášho predsedu Sulíka na Aurore, keď sa išli kľaňať do Petrohradu a snažili sa vybaviť dobré ceny plynu. Potom prišlo 24. február konflikt medzi Ukrajinou a Ruskou. Každý, kto rozumie ekonomike, musí do Ruska chodiť. My potrebujeme lacný plyn, my potrebujeme lacné jadrové palivo. Keby tí Rusi chceli naozaj zle, tak máme problém so 60% zdrojov energii, pretože by sme vypli Mochovce. A to je falošné.
Pretože na jednej strane tu velebíte Korčoka, ktorý bol vo Ficovej vláde a mal problémy s agentúrou Anka, o ktorej vy ste hovorili. Falošné bolo aj to, keď ste do mňa útočili za plagiátorstvo. A sám ste mali problém so svojou prácou. Falošné je aj to, čo Saska robí celé teraz obdobie, pretože vy ste 3 roky vládli. Vy ste dovolili to, že sa tu neriešili problémy. A vy idete teraz robiť, že energetická budúčnosť... Áno, vy ste zodpovední za to, čo sa tu 3 roky dialo. Vy ste zdvihli podnikateľom dane s obratom nad 50 000 eur z 15% na 20%. Toto nie je pravda. Stavíme sa? Toto nie je... Poslanec Vyskupič zdvihol firmám s obratom nad 50 000 eur. Zdvihol im dane. Čo sa týka ďalších vecí. Neurobili ste nič a... Ja som vždy hovoril, pre nás je dôležité, aby sme najlepšie zo západu a najlepšie z východu pre Slovákov dali. Ak ideme sa baviť takýmto spôsobom o rozkrádaní, o korupcii, ja som zobral svojho syna do Dubaja na žurku, ja som tam prechlastal 1 000 000 eur, ja som tam žuroval do rána a volal som trápne Gajsenovcov. Pán Greling, Saska neurobila pre podnikateľov pre žiadnu oblasť nič. Ukázali ste svoj amatérizmus. Jedného dňa sa pani Cigániková zobudí a je ministerkou zdravotníctva. Odpustite ma, nechcem byť osobný k vám. Ale ak ideme sa takto rozprávať, tá falošnosť vám bude zrejmá z fotky Korčoka a Sulika na Aurore, kde sa plazili. Dobre, poďme k tomu, čo ste rozprávali, pretože ste tu vyslovene klamali. A bol som aj v 2019, keď ste prijímali tento zákon v Národnej rade. To bolo obdobie, kedy ste mali najväčšie korupčné kauzy za sebou. A tieto korupčné kauzy ste chceli nejakým spôsobom prekryť. Pretože vaša strana je úplne korupčná strana s najväčšími korupčnými škandálmi. Ja nemám ranč v Austrálii ako váš šéf. A ste namočili do všetkých týchto kauz, ako je nástenkový tender, jasne, ako sú emisie, ktoré ste predali Maďarom, ako je dobytka, ako zo je 300, vylúčený, nie, takže ako je 300 miliónov eur, ktoré ste zobrali na školstve a prideli ste to nejakým upratovacím firmám a to malo byť na vedu a výskum. Na vedu a výskum. A potom, nie, a potom musel odstúpiť váš minister. A keď tam prišla nová ministerka, tak ste mali ďalšiu korupčnú kauzu za 33 miliónov na stimuli, ktorý ste dali nejakej firme, ktorá bývala v nejakej bytovke, tak ja neviem, že či v tej bytovke, nejakým spôsobom robili tú vedu a výskum, si tam dali preč ten gauč a tam to robili, alebo v kuchyne. A keď ste mali všetky tieto kauzy, tak ste si vybrali dve veci. A to, že pomoc podnikateľom a predložili ste 13. a 14. plát, ktorý bol ošetrený v rámci odvodov, aby to podnikatelia mohli dať, teda svojim zamestnancom. A vtedy vás na to upozorňovali, že absolútne všetci. Od ministerstva financií až po podnikateľov, že to nie je systémové. A potom ste predložili tento druhý návrh zákona, kde ste akože povedali, že idete pomôcť živnostníkom a zastropovali ste tých 15%. Ale to ste urobili pri sume 100 000 a dali ste tam aj zdaniteľné, aj nezdaniteľné veci. Takže to nikomu nepomohlo. A preto v 2020 sme to museli upraviť, aby sa zjednotilo tých 15%. Tých 15%, aby sa to zjednotilo na registráciu DPH do 49 750. Pán Danko, ešte jednu vetu. Ja som vás veľmi často spomínal v 2020, že keď Igor Matovič chodil na koaličné rady s nejakými nápadmi a s nejakými vecami a som hovoril, že toto je presne štýl pána Danka. Lebo takto ste urobili aj tento zákon, aj všetky ostatné. Ráno ste sa zobudili, na niečo ste prišli, po obede ste to napísali a potom ste to chceli predložiť. A presne takto fungovala Igor Matovič a preto sme tento návrh zákona museli opraviť. Museli sme ho opraviť a zjednotiť, lebo do tých 49 750 boli iba zdaniteľné veci. Takže to vlastne pomohlo živnostníkom. Áno, že ste zdvihli daň na 20%. Lebo to bola systémová zmena. Keby som nebúchal na koaličných radách po stole, nikdy by učitelia nemali väčší plat o 40%. Na rozdiel od vás, SNS zdvihla učiteľom platy o 40%. V priemere 35 až 40 pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom v roku 2016 a 2020 sme zdvihli až do výšky 40%. Poďme takýmto štýlom, páči. Áno, máte pravdu. A ešte dostali aj rekreačný poukaz. Áno, máte pravdu. V rámci vašej vlády, kde ste boli súčasťou, sa naozaj zamestnancov v školstve zvýšil o 40% mzdy. To je pravda. Lebo ste tam mali ministra financií, s ktorým sa dalo komunikovať. A teraz nejdem obhajovať pána Kažimíra, ale asi ste mu to vysvetlili a tieto finančné prostriedky vám on nejakým spôsobom vyčlenil. Takže toto je pravda. Čo sa týka našej vlády, tak ja sa vôbec netvarím, že to bolo dosť, čo sme mi dali.
absolútne to nebudem obhajovať. Bol som nespokojný a preto som mal konflikt s pánom Matovičom. To všetci vedia. A to bola iba tá špička ľadovca, ktorá sa potom diala, pretože sme nedostávali peniaze na zamestnancov, nedostávali sme peniaze na investície, na normatív a tak ďalej. A preto z tej vlády sme aj odišli. Takže toto máte pravdu, že my sme zvýšili platy zamestnancov niekde okolo 21% a více 40%. Ale ja sa vás pýtam teda, pán Danko, tých 300 miliónov, ktoré ste minuli a prerozdávali rôznym upratovacím firmám v rámci eurofondov, tak viete, koľko detí za to mohlo dostať pomoc? Viete, koľko detí, ktoré potrebujú nejakého asistenta kvôli tomu, že majú zdravotné znevýhodnenie alebo iné potreby, tak koľko detí mohlo dostať túto pomoc? Viac ako 17 tisíc. Viac ako 17 tisíc mohlo mať lepší život a mohlo mať lepšie fungovanie len kvôli tomu, že vy ste tých 300 miliónov dali nejakej upratovacej firme alebo nejakému pivovaru, za to ste teraz boli vypovedať na NAKA, a že ten pivovar potom skrachoval. Môžem, takže na jednej strane sa píšite 40% a na druhej strane vlastne 17 tisíc deťom zoberete budúcnosť. Povedal, že vytiahne dôkazy o korupčnej činnosti vášho predsedu. Vytiahne, a na to v živote som na žiadnom výsluchu o žiadnom pivovare nebol. Ste obyčajný klamár. Poďalšie, za 3 roky, čo ste boli minister, ste neotvorili ústa na takéto témy. Za 6 rokov od týchto vecí, o ktoré spomínate, ak by len zrnko bolo pravdy, tak ma povešíte na ten stožer a povedal som to už niekoľkokrát. Prestaňte klamať. My sme nechlastali, nežurovali, my sme učiteľom pomáhali. Tento štát ste rozkradli vy. 15 miliard eur. Nevieme, kde je. Neadresná pomoc podnikateľom. Pozrite sa, čo ste ako minister školstva robili vo vzťahu covidu. Nezvládli ste ani jedno opatrenia. Tento národ sa ako jediný testoval. Teraz, po chaose Sulíka, Matoviča, Kolára, pretože Kolár ten už nevie, kde je sever. Matovič, ten sa zachraňuje Fiatmi a neviem, kde je pán Sulík, možno ošetruje majetky, ale v každom prípade verím, že príde vláda, ktorá bude riešiť skutočné problémy. A tie skutočné sú nárasty cien hypoték, pretože vy ste 15 miliard rozkradli. Už ja neviem, kde sú a ľuďom už idú zdražovať hypotéky. Zopakovali ste, nepomohli. Všetko ste zrušili. Zopakovali ste druhý raz, že očakávate, že príde vláda, ktorá bude riešiť skutočné problémy Slovenska. Bude to vláda Smer, Republika, SNS? Ja som povedal, že kombinácii vlád sa nebudem hlásiť, ale pre mňa je priorita, aby Peter Pellegrini nešiel do vlády s ľuďmi ako Sulík, Kolár alebo Progresívne Slovensko. Budem sa snažiť urobiť, ak nám ľudia dajú dôveru, najlepší výsledok pre SNS. No to je logické, ak sa snaží každá politická strana. Ak budem partner na rokovanie, pretože ja mám za sebou 3 roky teroru od ľudí, ako sú títo, ktorí nás obviňovali zo všetkého, kriminalizovali. Som zvedavý, čo budete vyrobiť, keď budete chodiť po výsluchoch. Ale v každom prípade... To znamená, že budete terorizovať členov bývalej vlády? Táto vláda na nás nahádzala množstvo špiny. A keď sa ich spýtate na ich rigorózne práce, keď sa ich spýtate na majetky v Austrálii, keď sa ich spýtate na mnoho vecí, Kolár, ktorý postavil jediný byt, to je Hubicia v Kaštiel, tak pán vtedy Danko, mlčia. A ja hovorím jednu vec. Zostaňte pri vašej vete, ktorú ste už povedali. Už sa nedáme pošpiňovať. Že ja ste chcem tvrdú na ruku to, ako štátu. Ako sa budú oni cítiť, keď budú chodiť po výsluchoch. No, znamená to, že budúca vláda by mala perzekuovať bývalých členov vlády a chodiť na výsluchy, pretože ste na výsluchy museli chodiť aj vy. Nemyslím teraz vás konkrétne, ale členov bývalej vlády? Ja vám poviem, nie my, ale Ódorová vláda objavuje zlodejstva a korupciu. Ako môže Kolár svojej bývalej frajerke prenajať budovu od Slovenskej správy ciest? 1 000 000 eur ročne svojej frajerke, ktorá vlastní budovu, ktorá predtým bola jeho. Ako môže správa ciest nejakému občianskému združeniu dať 5 miliónov? A mohol by som pokračovať. Bol by som veľmi rád, keby tu sedel Boris Kolár. Ja vám na to Boris neviem, Kolár ale má strach, odpovedať. Pozdravujem ho, viem, že má strach, som neho chodil Boris do relácií. Boris Kolár, neviem o tom, že či má strach. Ja viem, že má strach a vyzývam ho do diskusie. Chcem určite pokračovať tom. My nemáme krvavé oči, ale Ódorová vláda, keď preberajú po nich ministerstva. Veď toto zoskupenie ľudí, vy si viete predstaviť, že minister Vlčan dostal od Budaja peniaze? A on povie, že si ich nechá? Táto vláda bola Pán plná Danko, korupcie a rozkrádania. A už sa nedáme pošpíňovať. Ja teda nechcem ísť do nejakého osobného do osobných invektív, hneď pán poslanec Gröling, do osobných invektív s vami, ale
Ja si spomínam, čo sa tu dialo aj za vašej vlády. Mali sme tu Kuciaka, písali ste si SMS-ky s Alenou Žužovou. A čo ja mám s tým? Boli ste vo vláde, keď sa to dialo. Ešte pamätáme raz. Si na Žužovou ovplyvňovanie. Žužovou si písalo 100 ľudí. V živote, ano, som sa vy. S ňou nestratol. V živote som ju nevidel. Pán Danko, ja som jediný, nepovedal, že ste sa stretli. Tak viete čo, bol by som ja rád. Ja som povedal, že ste si s ňou písali SMS-ky. Čo mám s Kuciakom? Boli ste vo vláde vtedy, rovnako ako ste boli vo vláde, keď boli ovplyvňované policajné vyšetrovanie. A ktorý člen zo SNS niečo ovplyňoval v policajných vyšetrovaniach. Tak nešpínte SNS. Slotu som vyhodil zo strany. Takže ma nespájate s jeho vecami. Ktorý člen zo SNS mal nejaký problém? Tak ale čo mňa spájate s Kuciakom? Ja s Kuciakom nemám nič. Ja som povedal, že ste boli súčasťou vlády v tom období. Keď bola táto vláda, zabili ľudí v teplárni. To budete vykrikovať tej vláde, ktorá vládla? Oni za to môžu? To môže za to Odrová alebo Hegerová vláda, že zabili niekoho v teplárni? Tak čo mne tu hovoríte o Kuciakovi? Čo je to za hlúposť? Ja som iba povedal, že Slovenská národná strana bola súčasťou vládnej koalície v tom období, keď sa diali niektoré veci, ktoré sa diali v bezpečnostných zložkách, a bola podo mňou SIS-ka, VOS-ka, MBU a neviem aké inštitúcie. Ani jeden príslušník týchto zložiek nebol za 3 roky obvinený z ničoho. Tak majte trošku úcty k tej nominácii a k tomu, čo SNS robila. Je najľahšie hádzať na špinu, pán Greling. Ale ja si nedovolím vás krivo obviňovať. Je veľa vecí v éteri. Ale ja som vám niekedy povedal, ste zlodej a korupčník. Ale nešpínte Slovenskú národnú stranu. Ešte raz, ja nemám ranč v Austrálii. A som zvedavý, ako ho váš šéf zdokladuje. Tak to už bude otázka na Richarda Sulika, pán poslanec Gröling. To je vydokladované, veď sme sa tomu venovali 300 miliónov, ktoré ste tam pridelili nejakým upratovacím firmám alebo pivovaru, a ďalej potom váš ďalší nominant, ale to bola nejaká firma v bytovkách. Nech sa vyšetrí, ale vyslovujem iba reálne fakty. Ale ak sa pýtate na nejakú budúcnosť, tak v mojom prípade je to naozaj, že s obavami sa pozerám. S obavami tak, aby toto nebolo to posledné leto, takéto posledné slobodné leto, ktoré si budeme nejakým spôsobom užívať. Lebo ak si tu viem, a to už vidíte, že ak si tu vieme predstaviť vládu, čo sa týka Smeru, SNS a Republiky, tak pre to mňa proste... To nepovedal pán Danko, to sa ho musím zastať. Ja to budem tak hovoriť, že toto je možno nejaká vláda, však pán Danko môže povedať, že či by išiel do takejto vlády, tak toto bude vláda, ktorá naozaj nás bude ťahať smerom do Ruska a nie smerom na západ. Toto bude vláda, že posledný tu normálne, že zhasníme. A preto je veľmi dôležité, aby sme poukazovali na všetky veci v rámci jednotlivých strán, a je dôležité, aby sme hovorili, že ako chceme tú republiku, ako chceme našu krajinu a Slovensko dopredu ťahať. A to sú aj tie naše kľúčové priority, na základe ktorých sme zostavovali či už kandidátku, alebo robili sme to program. Chápem. Pretože, ešte mi dovolte, pretože je veľmi dôležité vysloviť to, že ak by vládu zostavoval Smer, tak asi pôjde s takýmito stranami a ich jedinou prioritou tu bude rozkrádanie Slovenska a potom ho predajú Rusku. Ak tú vládu bude zostavovať demokratické strany štýlom nás ako Sloboda a Solidarita alebo Progresívne Slovensko, tak my naozaj potrebujeme 76 hlasov. Toto nezvládneme my samostatne, ani toto nezvládne to samostatne Progresívne Slovensko. Vládnuť, iba tým chcem povedať, že je veľmi dôležité, hlasov. Že keď každý pôjde voliť, aby si pozrel, aké strany sa dokážu spojiť, ako dokážu vytvoriť tú koalíciu a kam Slovensko bude smerovať. Pretože bude iba jedna strana niečo takéto nedokáže. To bude na slobodnom rozhodnutí voličov. Samozrejme, len ja na to upozorňujem, že aby sme na to pozerali, pretože keď tam bude iba jedna strana, ktorá bude mať 20%, tak tá strana nezostaví vládu. Ona potrebuje na to mať aj nejakých ďalších partnerov, aby mali tých 76. Logika koalícii. A ak dovolíte, tak my sme sa na to pozerali tak, že ako chceme vidieť Slovensko v budúcnosti, a tak sme zostavovali aj kandidátku, pretože Slovensko musí byť naspäť taký ten tiger tej Európy. Musíme byť bohatá krajina, musíme mať bohatých ľudí, a keď bude bohatá krajina, tak bude aj dobrý rozpočet, a ten bude iba, keď budeme mať ekonomiku. Ja takže rozumiem. Tá istota ešte nejakého ekonomického rastu, to je to, čo vieme zabezpečiť my, pretože máme odborníkov a máme ľudí na základe kandidátky zostavených, ako je pán Sulík, ktorý naozaj, ja zo zakulise vám môžem povedať, že keď sa niečo riešilo v rámci ekonomiky, tak vždy sa prišlo za Sulíkom, že nech nám to vypočíta, alebo nech nám to povie.
Ako dvojku Dobre. Máme ministerstvo školstva, ako trojku Už máme zdravotníctvo, ako štvorku, máme spravodlivosť. Takže Danka. Toto je dôležité si pozerať v rámci jednotlivých programov a riešení. Nie je zvolávanie tu mimoriadnych schôdzi bez toho, že nedáte riešenie. Lebo keby ste mali riešenie, tak urobíte tlačovú konferenciu aj pri tých hypotékach a poviete, že ich chceme takýmto spôsobom riešiť. Môžem, zareagujem. Pán Kreling, veď si oddychnite. 3 roky ste tu riadili. Mali ste moc. Tak si teraz sadnite a nechajte vládnuť tých, ktorí robia riešenia. Smiali ste sa z 13. a 14. platu, viete, čo to je? 500 eur bez odvodov a daní, len vy ste to nerozumeli. Priznali ste, že ste zvíli... To ste vedeli vysvetliť na tej tlačovke. Okay, v pohode, ja som vám vtedy nerozumel, ale v pohode, ale teraz vám to hovorím ľudský. Po 3 rokoch kľudu, keď som si od vás všetkých oddychol, od Matoviča, od vás, od Sulika, tak vám teraz hovorím, 13. a 14. plat bolo 500 eur bez odvodov a daní. Živnostníkom ste zdvihli, sami ste to priznali dane. Aká čiara? Nič okrem zrušenia koncesií ste neurobili. 3 roky ste tu riadili, hovorili ste, všetko vieme, všetko vyrieši trh, tak sa pozrite, kde sme. Ak sa rapidne a SNS pôjde len do tej vlády, ak sa ma pýtate, nezdvihnú dôchodky minimálne o 100 eur mesačne pre každého dôchodcu, tak sa to veľmi ľahko zdaníme banky. Ak sa banky nebudú slušne správať teraz a budú dvíhať hypotéky, dostanú po krížoch. Bankám sme Zavediete dokázali... Zavediete bankový odvod. Teda. My sme, áno, hej? A počúvajte, banky majú zisky, aké nemali nikdy v histórii. Brali sme im 500 miliónov, vy tu hovoríte o nejakých miliónoch. Za 500 miliónov, ktoré sme mohli bankám brať každý rok, ktoré vy ste im odpustili, mali minimálne banky pomôcť mladým ľuďom, aby nemali problémy s hypotékami. Vy ste odtrhnutí od reality. Vaše vodie býva do Austrálie, ale ľudia nebudú mať na jeseň z čoho platiť elektriku a hypotéky. Dôchodcovia, ak sa im nepomôže s dôchodkami a vy idete hovoriť o rozkrádaní, za vás zmizlo 15 miliard v štátnom rozpočte. My nevieme, kde sú. Ešte minulý rok... Pán Danko, ktorých sa... 15 miliard? Ja som sa tiež sa spýtal. Božičky, ktorí ste... Tak ja vám to vysvetlím. Povedzte. Keď sme odovzdávali štát, bolo zadlženie na úrovni 42% HDP. Igor Matovič sám povedal, že požičal 12 miliard, ktoré dodnes nevieme, kde sú. Zadlžili ste Slovensko viac ako o 15 miliard. A viete, kde sú? Ešte minulý rok ste na covidovú pomoc dali preplácať COVID testy za 66 miliónov. Nakupovali ste rúška ako šialenci. Rozhádzali sa peniaze. Tam sa rozkrádalo na covidovej pomoci. A ak chcete hovoriť o rozkrádaní, my veľmi tvrdo budeme už reagovať na tieto špinavosti. Mňa nespájete s vecami, s ktorými som nikdy nič nemal. Ja som chcel vždy, aby SNS bola rozumnou alternatívou národnej politiky, nie nacionálnej. A snažili sme sa pomôcť aj podnikateľom, aj učiteľom, aj vojakom, za ktorých sme boli zodpovední. Pán Drec, ešte som diaľnice na starost nemal. Ale poviem, že keď sa dajú stavať v Chorvátsku, tak dokážu ich postaviť aj Slováci. Pán Danko, 30 rokov. Ale 30 rokov to počúvam. Ja tu nikto človek, za nič nezodpovedá. 2016 som prišiel. Tu nikto prišiel, za nič nezodpovedá, pán Danko. Nie, teraz nechajte mňa dopovedať. Jasne, tu nikto za nič nezodpovedá. Vždy každý politik, ktorý tu sedí, povie, že Ja som so školstvom nič nemal. Ja som s diaľnicami nič nemal. Ja som nemal nič s prácou a sociálnymi vecami. Ešte raz vám to mám zopakovať. Nikto tu nemal z ničím nič spoločné. 3,5 milióna Slovákov nedokáže zaplatiť neočakávaný výdav. To si myslíte, že sa stalo teraz za posledné 2 roky? Mám vám tu ocitovať hospodárske štúdie, ktoré hovoria o tom, že od vlády Roberta Fica, ktorej ste boli súčasťou, sa neurobila žiadna reforma na Slovensku. A toto je toho dôsledok. Že každý štvrtý študent odchádza študovať preč do zahraničia. Že radšej z tejto krajiny každý zmizne. Ani tí migranti, o ktorých hovoril Štefan Harabín, sem neprídu. Lebo toto je tak pohostinná a tak vyspelá krajina, že každý ju radšej obíde mílovými krokmi. A vy na to jediné, čo poviete, je, že vy za to nie ste zodpovední a vy s tým nemáte nič spoločné? Nie, pán Direkt. Ja som človek z praxe. Ja som sa politikou neživil. V roku 2016 som si poctivo zavrel advokátsku kanceláriu, ktorá mi zarábala mesačne viac ako 500 000 eur. A išiel som do boja. Na jednej strane som mal Sulika, Matoviča, Kolára, ktorí mi núkali vládu. Na druhej strane bol Bugár s Ficom. S kým som mal ísť do vlády? A hlásim sa k veciam v školstve. Som hrdý, že sme učiteľom zdvihli platy. Som hrdý, že vojakom sa zdvihli platy. To boli naše rezorty, že sme urobili reformy. Fond na podporu športu, ktorý buduje ihriska, to je naša práca. A máte úplnú pravdu, žijeme z ruky do huby. Ešte raz. To, čo bolo dobre... Slovensko je tretia najchudobnejšia krajina v rámci Európskej únie.
Medzinárodný menový fond dal trochu lepšie, 74%. Európska únia hovorí, Eurostat hovorí o 68%. Sme najchudobnejšou krajinou z V4. Namiesto dobiehania zaostávame, dostatočne podporujeme inovácie, výskum, vývoj, digitalizáciu. A teraz, pozor, aby ste nemohli povedať, že s tým nič nemáte. Počas ostatných 10 rokov neprijala slovenská vláda žiadnu zásadnú reformu, ktorá by podporila podnikanie, vzdelávanie alebo zdravotníctvo, pán Danko. Keď hovoríme o posledných 10 rokoch, hovoríme aj o vašej vláde. Ale ja sa hlásim k tomu, že sme urobili reformu v športe. Hovorím o cestovnom ruchu, o športe. Keď budem mať na starosti sociálne veci, som tu povedal. Ale ja nemám moc. Ja som nezískal percenta ako Igor Matovič 25%. Bol som vo vláde so silným súperom ako je Fico a vyboxoval som platy pre učiteľov. A tieto otázky keď budeme klásť Robertovi Ficovi. Ale keď dostanem, nebojte. Ale pán Driet, keď dostanem dôveru, akú mal Matovič, tak ľudí nesklamem. Ja budem bojovať tak, ako Orbán za Maďarov, budem bojovať za tento národ, za Rusinov. Ale ľudia, ako... Orbán, prosím ale vás, prosím lebo potom Slovensko naozaj dopadne veľmi zle. Viete, vy ste sa jedného dňa zobudili, z kaderníka sa stal odborník na školstvo. A to je presne odbornosť Sasky. Vy nemáte žiadnu odbornosť, len lamentujete. A keď ste tu 3 roky riadili štát, dostali ste to do skazy. Sulík, Matovič, Kolár sú zodpovední za to, že dnes nebudeme mať zdroje. A musíme ich obstarať na pomoc mladým s hypotékami. Dôchodcov ste hodili cez palubu. Žiadne dôchodky. Pane Kolo, všimli ste si, že Saska odišla z vlády, kvôli ktorej tu bola vládna kríza. Pán moderátor, ja dokážem sa obhájiť. Viete čo, ale viete čo, ja som 3 roky špín počúval. Ja sa nedám špiniť, chcel som slušnú debatu, ale ja sa urážať nedám od vás, pán. To je slušná debata na základe faktov. Ja som nikdy nebol kaderník, ale kľudne mi tak hovorte, lebo radšej budem kaderník, ako budem korupčník, ako ste vy a budem mať také kauzy ako máte. Ja som aký korupčník? Chcete žalobu? Chcete žalobu? Chcete žalobu? Ja som aký... Povedzte mi jednu moju korupčnú kauzu. Ak sa tu rozprávame o nejakej budúcnosti, tak ja nechcem takúto vládu. Ja nechcem vládu to Smeru. A preto je to dôležité stále opakovať. Preto tu chceme vládu, ktorá pôjde smerovať na západ. Pretože tam chodíme všetci sa pozerať. Tam chodia mladí ľudia študovať. Tam by sme mali mať tú spoločnosť, ten vzor. Tam chodia mnohé deti politikov študovať, treba dopovedať. Ten vzor, ktorý by sme mali mať aj tu na Slovensku. A preto my sa na to tak pozeráme. Preto Saska urobila odborné rady pre kľúčové oblasti. Máme vypracovaný opätovne program, ktorý prezentujeme každému jednému, kto bude chcieť. Dobre, je zverejnený aj na otázku, webovej stránke. Ja iba dokončím. Na webovej stránke môžu pripomienkovať. Kvôli tomu, aby sme naštartovali Slovensko a kvôli tomu, aby sme tu mali ekonomický rast, aby Slovensko bolo bohaté, lebo to sú prepojené nádoby. Ak budeme mať bohatú ekonomiku, budeme vedieť investovať do školstva, budeme vedieť do zdravotníctva a následne potom budeme zasa produkovať financie. Takže týmto spôsobom sa chceme pozerať na Slovensko. Nechceme tu robiť populistickú nejakú politiku, nechceme tu robiť takúto demagógiu, zvolávať mimoriadne schôdze, ktoré nebudú riešiť, ale budeme prinášať riešenia. Dovolte teraz otázku. Napriek tomu všetko to, čo hovoríte, budem citovať posledný prieskum Focusu. Saska 5,2%. To nevyzerá na to, že by ste práve s týmto programom a s touto politikou a s týmito rečami, ktoré hovoríte, že by ste boli práve úspešní u voličov. Ale nikdy sme neboli takí prilepení na stoličke, alebo nikdy sme neboli populistické. Boli sme jediní, ktorí mali odvahu povedať, že vládnuť s Igorom Matovičom sa nedalo. Pretože Robert Fico tu zničil krajinu za 12 rokov. Ale Igorovi Matovičovi s Edom Hegerom sa to podarilo za 3 roky. A my sme povedali, že a dosť, musíme to vyriešiť. A boli sme tí jediní odvážni, ktorí to jasne pomenovali a jasne urobili niektoré. Voliči to zatiaľ neocenili. Voliči to neocenili a preto to budeme stále opakovať. Lebo teraz vidia, akú politiku robia. Vidia, aké návrhy boli na ostatnej schôdze. Vidia, že to bolo iba o nejakých zákazoch alebo príkazoch. Že to bol zákaz interrupcií, zákaz nedeľného predaja, pretlačenie ideológie do škôl. Toto by bola tá vláda a takto by sa pokračovalo ďalej. Myslíte, porno po prípade 500 eur za voľby? A tohto súčasťou sme nechceli byť, preto sme urobili ako jediný toto rozhodnutie. Ako jediný sme ho urobili. A pozrite sa, ja nebudem sedieť niekde v kútiku ako Veronika Remišová, ktorá sa tam už v prvom roku vládnutia vedela, že nikde nebude vedieť sa umiestniť a bola veľmi tichučko a podporovala Igora Matoviča, lebo vedela, že už vtedy bude niekde v Olano. Jasne sme sa postavili. To nebol konflikt medzi Igorom Matovičom a Rišom Sulíkom. To bol konflikt medzi Igorom Matovičom a Grelingom. Medzi Matovičom a Korčokom. Medzi Matovičom a Kolíkovou. A my sme mali tú odvahu, jediní sme mali tú odvahu to jasne pomenovať a jasne sme urobili tie kroky.
Pardon. Pán Danko, rovnaká otázka pre vás. Z toho, čo hovoríte, je pravda, že vaše preferencie stúpajú. Fokus vás nameral naposledy na 5,1%. V niektorých prieskumoch ste horšie. Najvyššie ste boli 5,4%, ale väčšinou je to teda medzi tými 4% a 5%. Poznáme prieskumy. Ak sa pozrieme, musíte počítať aj s nejakým intervalom spoľahlivosti. To znamená, že nemusí vám ten vstup do parlamentu výjsť. Počítate aj s tým? Samozrejme, som 3 roky mimo parlamentu. Ja som jediný opozičný líder, ktorý nemá imunitu. A vyprosím si také slova o korupčníkovi. Dávam vám šancu sa mi ospravedlniť. Veľmi v krátkom čase sa mi ospravedlňte. Po druhé, chcem povedať nahlas. Pre mňa bolo dôležité zostaviť koalíciu. Chcel som Hlas, Smer, SNS, aby bola veľká koalícia ako Fides alebo Právo a Spravodlivosť. Teraz myslíte po septembri. Ja som chcel do volieb ísť takéto koalícii. Pellegrini nemá dobrý vzťah s Ficom. Fico povedal, že urobí čisto stranickú kandidátku a ja som sa obrátil na menšie strany, ktoré akceptovali ponuku byť na našej kandidátnej listine a bude ako má byť. Ja zabojujem o čo najväčší mandát. Ak ľudia budú vyberať medzi Ficom, Pellegrinim a Dankom, za SNS poviem, máme čistý štít. Chcem zdvihnúť dôchodky, chcem pomôcť hypotékami. Ja som nikdy, čo som povedal, neustúpil z tých vecí. Mnohí sa smiali z vecí, z opatrení, 13. 14. plat, rekreačné poukazy. Kde na to povedal som vám na príklade na zdanení bank. Povedal som vám takisto, kde z 500 miliónov toto dokážete všetko zaplatiť. Len tie dôchodky budú tých 500 miliónov. Kde chcete zvýšiť ďalšie peniaze v rámci školstva? V prvom rade alebo v rámci zdravotníctva? Štát potrebuje reformu, o ktorej hovoril pán... Vy písete brožúrky, ale ja sa vrátim k tej podstate. Pán redaktor povedal jednu zásadnú vec. Slovensko nemá koncepciu na 10 rokov. My ju máme. Pán Danko, dovolte. Ja som povedal, že počas ostatných 10 rokov áno, neprijala slovenská vláda žiadnu zásadnú reformu. A smerovalo to aj k tomu, že za tých ostatných 10 rokov, kedy slovenská vláda neprijala žiadnu zásadnú reformu, ste boli súčasťou vlády aj vy. Poviem to ako rovesník. Asi dúfam, som vás neurazil. Nie, ale ako rovesník, teda myslím, áno, neviem váš vek, ale poviem... 47 rokov. Tak ja 48. Sme Husákové deti. To sme. A kritizovalo sa obdobie komunizmu. Do 89. keby neboli budované školy, energetika, kultúrne domy, nebolo by tu nič. Prišli 90. roky a odvtedy chýba Slovensku koncepcia. Čo bude štátne? Energetika, necháme si plynárne. Aká bude štruktúra školstva, zdravotníctva? A na to musia prísť do vlády lídri, ktorí o tom budú vedieť komunikovať. A... Preto ja si myslím, že ak nepríde zoskupenie strán Smer, Hlas, SNS, kde ja s týmito dvoma viem rozprávať o tom, že Slovensko potrebuje reformu v justícii, v školstve, jasnú koncepciu, čo bude štátne, čo bude súkromné. Pretože aj vy ste umožnili ovládnuť energetický podnik východoslovenskú distribučnú spoločnosť na 100%, kedy Richard Sulík neuplatnil predkupné právo od E.ONu. A vy hovoríte, že na západe je všetko dobre. Západ na vás kašle. Aj východ, boli na dovolenke aj teraz? Na východ na vás kašle. Boli ste v Rusku na nie, dovolenke? A bol som aj v Petrohrade pred 3 rokmi. Mm-hmm. Pôjdem aj do Kán, pôjdem aj do Monaka, pôjdem aj do Turecka, aj do Bulharska. Ja s tým nemám problém. Ja som to už raz povedal. Mám aj Ladu Nivu, aj Ford Mustang. Nebudem farizej. Ak bude z Ruska lacný plyn, chcem ho. A môžete sa postaviť na hlavu. Poviem vždy, čo sa dá naučiť. Zo západu sa naučme. Ale západ nás drancuje. Západ si tu robí, čo chce, cez obchodné domy, ceny potravín. A my sa nesmieme Bruselu kláňať. To nie je o tom, že my chceme rozbiť Úniu. My chceme reformu Únie. Že tých 300 miliónov, ktoré vám dala tá Európska únia na to školstvo, a vy ste ich pridelili tým upratovacím firmám, to vám nevadilo. Pán Greling, a zobrali ste 17 tisíc deťom nejakú budúcnosť. Bol minister, to vám nevadilo, že? Pán Greling, 3 roky ste bol vtedy minister. Vtedy je ten Západ veľmi mali dobrý. Mali ste konať, ale veď my sa pozrieme, čo ste vyrobili. Jednoducho, ja vám hovorím, že ja vám hovorím, pán Greling, sústreďme sa teraz, idú voľby. Ja predostieram koalíciu strán a snažím sa pre SNS získať čo najväčší mandát, aby ľudia ako vy, ktorí jednoducho nemajú na to vzdelanie, aby už nikdy nemohol byť Budaj minister životného prostredia, aby nikdy Remišová nemohla riadiť eurofondy, pretože ste prišli
amatéri do vlády a nezvládli ste riadenie štátu, tak teraz si oddychnite v opozícii mimo parlamentu a nechajte to riadiť nás. Tvrdili ste, že všetko viete riadiť a ukázalo sa, že ste len... Dobre, pán Danko, nechajme zareagovať. A Matoviča ste do politiky dostali vy. Matovič je Sulíkové dieťa. Matovič prišiel na kandidátke Sasky. Pán Danko, reformy a riešenia, ktoré prinášala vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera, sme napísali my, sme ich dokázali presadiť a dokázali sme ich aj aplikovať. Čo sa týka stratifikácie nemocníc, národných parkov, toto sú veci, ktoré sme my reálne presadili. V rámci školstva vám môžem povedať, že školy dostali toľko investícií a teraz ich nedostávajú napríklad na rozvoj, napríklad na doučovanie, napríklad na letné školy, ktoré teraz nemajú. Takže to sú tie reformy. A tie ďalšie, ktoré chceme urobiť, sú v rámci materských škôl a tak ďalej. Toto sú veci, ktoré vy môžete rozprávať, ale všetci ľudia vedia, že na reformy Saska je to najlepšie a takéto spojenie by bolo úplne ideálne, aby sme boli vo vláde. Ja som vždy s vami korektný a ku každému. Ešte jednu vetu. Vy sa chcete do parlamentu dostať, to sa pošuškáva, iba kvôli jednej veci. Mali ste toľko káos, ktoré sa začínajú teraz vyšetrovať, že chcete byť poslanec, aby ste mali nejakú ochranu, pretože toto isté sme zažívali pri Robertovi Ficovi. Keď Robert Fico a hlasovalo sa o väzobnom stíhaní, tak behal vystresovaný po parlamente, že ako to dopadne, a potom sa tešil, že má iba nejakú ochranu. Tak vy chcete urobiť presne toto isté, že túžite byť poslancom, aby ste mali nejakú ochranu v rámci Národnej rady, a okrem toho, že keď vyjde ešte aj vláda, tak sa budete veľmi tešiť, aby ste tu znova rozkradli celé Slovensko a predali ho do Ruska. O Robertovi Ficovi, pri ktorom Romana Tabak alebo Katarína Hatráková a ostatní nehlasovali, respektíve hlasovali... To je to protikorupčné hnutie Olano, ktoré vlastne spôsobilo to, že Robert Fico nebol daný v rámci väzobného stíhania a my sme tí jediní, ktorí takýmto spôsobom na to zareagovali. Ja som 3 roky naozaj znášal veľa vecí. Ale vyprosím si od vás takéto slova, pretože viete, mali ste moc. Hovorili ste o rôznych kauzach. Keby bolo len zrnko pravdy. Na rozdiel od vás, ja svoj majetok zdokladovať viem. Ja som bol advokát a zaplatil som 100 000 eur na daniach. Ale tej podstaty, tej kriminalizácie, hovorili ste o Orbánovi. Ak si Brusel nevie rady s Orbánom, je to najväčšia korupcia je v Maďarsku, najväčšia inflácia. Toto je retorika slniečkárov jednoducho zo Sasky, ktorí začnú rozprávať. To je najľahšie hádzať špinu. A keď ich potom zažalujete, tak sa, tak ako ten váš právnik Baránik, ktorý už teraz musí zháňať 80 000 na tú sudkyňu, vy ste majstri sveta v hádzaní špiny, lenže tá podstata toho tejto spoločnosti je, že ak niekto niekoho pošpiní, musí za to niesť zodpovednosť. Vaša politika bola založená na kriminalizácii a pošpiňovaní. Ste pripravení znášať to takisto? Ste pripravení aj vy niesť zodpovednosť za veľa vecí? Boli ste minister, veľa rozhodnutí príjmate na rôznych sekciách. Vy môžete, keď tam nejaký úradník niečo urobí za to, môže Richard Sulík za niektoré veci, ktoré sa diali možno aj v jeho rezorte, ale môže za to, keď si zobere svoju dceru na žúrku do Dubaja a urobí zmluvu ministerstvo hospodárstvo o tom, že ona tam ide radiť. Koho chcete klamať? Veď vy máte s tým problém. Vy hovoríte o veciach, ktoré sami robíte. Rozchlastať bare 1 000 000 eur. Do rána žúrovať a nechať tam sekeru. Nie, ja viem, že to je pravda. Nechali ste tam sekeru v Dubaji 1 000 000 eur. To som nepovedal ja, ani Fico. To povedal nový minister, že tam sekera za 1 000 000, ktorú ste tam prechlastali. A čo tam robila Cigánikova? Len aby ste sa predvádzali pred Gajsenovcami a tí slávni Gajsenovci. No čo nám to pomohlo? Pán Gröling. Dajte mi nejakú zmysluplnú otázku, lebo vidíme, že sa tu takýmto spôsobom doťahujeme, tak poďme sa rozprávať o tom, že čo chceme priniesť Slovensko. Pán Gröling, boli ste aj vy na tej žurke? Nebol. Predstavte si, že nebol. Tak potom o tom veľa asi neviete. Pretože som tu pracoval na Slovensku, pretože sme tu robili reformy pre školstvo. A bol to košer, bil som sa pre deti, aby mali dobré školy, aby mali dobré vzdelanie, aby mali dobré prostredie. Je to v poriadku tak chlastať za štátne peniaze? Dajte mi nejakú zmysluplnú otázku, nech si takýmto spôsobom... A vy mi to povedzte. Kedy SNS tak chlastala za štátne peniaze? Pán Danko, nechcíte, aby som začal rozprávať o období 2016-2020, kedy ste predsedali, ako ste predsedali, aké sme mali schôdze, ako ste tam vyzerali. Do tohto naozaj nechcem ísť. Chcem ísť na základe faktov.
ja som Národnú radu zodvihol na úroveň s rokovacím poriadkom, kedy vaša poslankyňa tam jedla keksiky a zmenil som rokovací poriadok. Dodnes Národná rada žije z reformy toho, čo som urobil v Národnej rade. Keksiky boli najväčším problémom. Ale bola tam problém, pán redaktor, s minutážou. Boli problém s disciplínou. Veď sa to ukázalo aj teraz. Ja to rozumiem, ale ste práve vytiahli, že no, ale poslankyňa tak, sa jedla keksiky. Tak mi začne tak na rokovaní v sále mi začne jesť keksik. Staráte sa o školstvo, ktoré dieťa dobre, si cez vyučovanie môže keksik toto vybrať. Toto boli tie problémy, ktoré vás trápili a nie ale problémy veď vy ste ľudí, nemali ktoré ste vtedy riešili, ani ste ich neriešili. Vy ste nemali elementárne návyky. Zle som to odkomunikoval, nemal som hovoriť, že meníme rokova kvôli keksiku, ale to bolo trápne, keď poďme ani ste nevedeli, že nemôžete jesť v sále. Nemáme. Andrej Danko, predseda SNS, ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu. Musím povedať, že bolo mi cťou a ďakujem za túto možnosť tu vystúpiť. To isté platí aj pre podpredsedu Sasky Branislava Gröhlinga. Ďakujem aj vám. Ďakujem veľmi pekne. Ešte pekné leto želáme a dúfam, že to nebude to posledné slobodné leto a že voľby naozaj dopadnú veľmi dobre. Prosím vás. Dobre, vám ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa aj o týždeň. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia.